Vždy som to robil tak, aby to malo odkaz, vždy som to robil tak, aby to bolo top. Vždy mi to sedelo, jak Red Bulla vodka a bavilo ma to jak nikoho. A budem tu stáť a svietiť jak maják a vychytám si to jak Halák a Lašák a budem sa snažiť zas posunúť level a budem to brúsiť jak samuraj čepel. Nebudeme lutovať a nebudeme plakať, ale budeme sa radovať a budeme sa tešiť a budeme to budovať a budeme to pilovať a budeme si hovoriť, že my sme tí lepší a nechceme debatovať, nechceme sabotovať, nechceme slávu, ale my chceme žiť. Nebudeme hovoriť, že nemôžeme pochopiť, že ostatní nevedia byť jak my. Ešte raz, prajem vám krásny deň, krásny turnaj. Táto myšlienka je rovnako krásna ako celý ten turnaj, ktorý vás čaká, takže si ho užite. Díky moc. Symbolom 9. ročníka turnaja BLMF proti rasizmu a intolerancii sú retro kopačky. My v kampani Šport spája máme radi retro. Avšak neboli by sme radi, ak by sa vrátili niektoré retro a bývalé režimy, ako fašistický, nacistický a podobne. Preto dnes dávame symbolické kopačky extrémizmu. I'm a member of Team Lions. We are taking part in the anti-racism tournament for the 4th time. Náš tým sa volá Chalani z Chatrice. Futbal proti rasizmu sa zúčastňujeme už tretíkrát. Volám sa Marcel Žores Babingi a hrám za DCU. Prišiel som, aby som podporoval túto myšlienku, že extrémizmus nepatrí do športu a už je 4. krát, že chodím na také akcie.